Vítajte, milí diváci, tak teraz vám predstavujem panel, ktorý v sebe obsahuje dvojitý blíkač, čiže astabilný klopný obvod vľavo so zelenou LED diódou, vpravo s červenou LED diódou, ktoré striedavo blikajú. Teraz je napájacie napätie 9V, čiže dve 4,5V batérie zapojené do série. Červený vodič je kladný pól, čierny vodič je záporný pól a žltý vodič je prepojovací medzi batériami. No, tu teraz môžeme vidieť aj rovnicu, že náboj Q rovná sa I krát T a to sa rovná C krát U. Znamená, že napätie je vyššie, kapacita kondenzátorov je rovnaká a to znamená, že elektrický prúd, ktorý je konštantný týchto svetelných diód, prechádza dlhší čas, to znamená, že blikajú pomalšie. Čiže zároveň je overená rovnica náboja. No, žltý vodič je prepojovací medzi batériami.